once again. Takže ja vás vítam u nového videa na mojom kanále. Dnes to bude video z hry Train Sim, ktoré je zároveň začiatkom série, pri ktorých budem natáčať z tejto hry ďalšie videá. Dnes sa prejdeme po trati Metropolis, teda po mape. A bude to tento vlak, ktorý tu môžete vidieť. Je to vlak Regio Panther z Českých dráh. Myslím, že spracovanie je veľmi dobré. Kabína taktiež spravená zaujímavo. Takže myslím, že sa do toho môžeme pustiť. Prepneme kameru do kabíny a pomaly, ale isto prejdeme na stanicu. Musíme rátať s tým, že máme dlhý vlak, takže aby sa nám tam celý došiel. Dobre, skontrolujeme si, je tam celý. Je, krásne sme zastavili, takže môžeme otvoriť dvere. Toto je celkom zaujímavo spravené, pretože ľudia vystupujú k tomu peronu, čo je ďalej. Ja som túto mapu už hral a uvidíte ešte ďalšiu zaujímavosť s týmto otváraním dverí, ale to až pri ďalších staniciach. Takže myslím, že môžeme zatrúbiť, zavrieť dvere, presunúť sa opäť do kabíny a dať tam výkon naplno. Skoro naplno, samozrejme, aby sme sa nevykulajili. Na semafore sme mali voľno, takže pred nami už nejde. Opäť je to voľno. Zadierajú, žiadne na toto nestoja. Vidíme, že kabína je naozaj spracovaná tak, ako to aj v skutočnosti je. Až na to, že podľa mňa je nevýhoda, že sa tu žiadne tlačítka ani páčky nehybú. Podľa mňa by to malo o mnoho väčší úspech, keby sa aj v tých kabinách s tým hýbalo. Ale tak čo už, aj takto je to dobré, dá sa to zahrať. A my sa teda pomaly blížime do tunela. Opäť máme voľno. Z tunela nám ide naproti ďalší Regio Panther, takže nazdar. Samozrejme, že aj zvuky sú tu dobre spravené. Počujeme, ako nám to búcha okolo nice.
tunela. Takže tunelom, ak sa dobre pamätám, je ďalšia zastávka. Takže áno, už môžeme vidieť budovy a chádzanie. Na semafore je voľno, vidíme perón, takže ja to stiahnem. V tomto simulátore vám vlak brzdí rýchlo, aj sa rýchlo rozbieha, takže to nemusíte siliť. Máme tu pokračuj opatrne. Opäť pokračuj opatrne. Takže pomaly vôjdeme do stanice. Tu je už kratší perón ako na tej prvej zastávke. Takže myslím, že to môžeme pribrzdiť. A nechať ľudí vystúpiť a nastúpiť. Tak si zacinkáme, zatrúbime a môžeme pokračovať ďalej. Prepeňme opäť do kabíny. Vidíte, že máme snežnú krajinu. Počasie sa samozrejme dá nastaviť. Táto snežná krajina tu bola už jakmile som to zapal, takže som si ju tu nechal. Samozrejme dá sa zmeniť, máme tu noc. Necháme si zasvietené. Dážď. Opäť sneh. Tentokrát ale bez sneženia, takže ja tam pridám aj to sneženie, aby sme sa vrátili tam, kde sme boli a môžeme pokračovať v tejto snežnej krajine s našim Regio Panterom. Tentokrát som to nevytiahol na tých 70, lebo nasledujúca zastávka na tejto mape není až tak ďaleko. Takže pokračujeme pomaličky, nazdar. Na semafor voľno. Opäť tu vidíme ďalšie budovy. Takže ideme vchádzať do stanice. Táto stanica už je viacej rozvetená, ako vidíte, aj ďalšími výhybkami. Je to taká viac menej nákladná stanica. Vidíme, že sú tam odstavené vagóny s kontajnermi. A to sú naokladané. Tak teraz si to môžeme teda pomaly pribrzdiť. Necháme to ešte na nejaký ten výkon, aby nám to došlo až na koniec perónu a môžeme to už úplne zastaviť. Myslím, že zastavili sme opäť dobre. Už keď sme hovorili o tých kontajnerových vozňoch, ako ich môžeme vidieť vzadu, podľa mňa je to veľmi zaujímavé. Keď som na to prišiel, dosť ma to zaujalo, že vlastne sú tam, aj na mape v prístave sú a dá sa samozrejme s nimi aj narábať. Tu hore môžete vidieť ikonku odpojenia a zase pripojenia. Čiže
pokiaľ si dáte nejakú nákladnú mašinku, poriadnu lokomotívu, alebo aj takúto osobnú, samozrejme tiež sa dá odpojiť, tak môžete si pre tých, ktorí majú radi železnicu, aj posunovať a zabaviť sa aj pri obyčajnej činnosti na stanici alebo v prístave. Krajina taktiež prepracovaná. Podľa mňa je tento simulátor veľmi dobrý. Určite odporúčam. Ďalej už nepôjdeme. Pokiaľ by ste chceli v ďalšom videu nejakú nákladnú, spraviť si nákladnú trať, tak určite píšte do komentárov, samozrejme napíšte do komentárov aj či ste si túto hru stiahli alebo ju máte, ktorá lokomotíva sa vám páči najviac a či by ste chceli niekedy aj video s posunovaním týchto vozňov. Takže oproti nám ide ďalší Regio Panther, ešte na ňo počkáme. Pozor, aby nám nezrazil ľudí, toto je podľa mňa divno spravené. Ľudia nám vystupujú na koleje, teraz sa môžeme presvedčiť, či ich prejde. Zatrubíme, nazdar. Iha, tuším prejde. Dobre, tak to je pre dnešné video všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Určite dávajte like, nezabudnite odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Tak zatiaľ, čau.